videu predstavíme elektronický zápisník Lenovo Smart Paper. Je to v podstate tablet s 10,3 palcovým e-ink displejom, ktorý je dotykový a dá sa naň písať aj elektronickým perom. Toto pero má magnetické prichytenie, takže je vždycky po ruke, nestratí sa. Tablet, alebo presnejšie zápisník, má kovové telo, takže je veľmi elegantný a v balení okrem elektronického pera je aj obal. Tu je detail na USB-C port na nabíjanie a tlačidlo na zapnutie a uspatie. Primárnou funkciou zariadenia je poznámkový blok, avšak môžete na tom čítať aj elektronické knihy, pozerať web a podobne. Ešte raz pohľad na konštrukciu kamerou zhora. Tu je púzdro, ktoré sa magneticky prichytí a po zatvorení sa tablet uspí, čiže tiež je tam nejaký magnetický senzor. Tu vidíte základnú ponuku, je to v podstate Android, ale hodne upravený vzhľadom k trocha odlišnému scenáru použitia. V obale je priehlbina na elektronické pero a to sa dá uchytiť magneticky aj na bok tohto poznámkového tabletu. Čiže ideme si pozrieť jednotlivé funkcie, sú tu aplikácie, potom ďalšia záložka je moje zariadenia a je tu k dispozícii aj disk Google, kam môžete exportovať svoje poznámky. Je to Android, čiže tu vidíte klasický dialog, klasickú ponuku pre nastavenie zariadenia. Zaujímavé je tu hlavne nastavenie displeja, kde môžete nastavovať jas a taktiež režim obnovovania obrazovky medzi jasným, plynulým a rýchlym podľa toho, na čo práve zariadenie používate. Zariadenie má 4 GB RAM a 64 GB ukladacieho priestoru. Takže vlastne takým základným scenárom použitia sú poznámkové bloky. Ja som si tu už predtým rukopisom robil scenár k jednému videu a skúsim takto, bude to troška zrýchlené, napísať poznámky takto pri snímaní kamerou zhora. Píšem tak, ako som zvyknutý písať. Potom samozrejme využijem funkciu ukladania, pretože nejde o to len niečo napísať a nakresliť, ale aj si to uchovať. Čiže tieto poznámkové bloky sa dajú vyexportovať jednak rozpoznaný text z nich a taktiež sa dajú vyexportovať poznámkové bloky vo formáte PDF. Zatiaľ sú tieto poznámky, alebo teda formát, není kompatibilný s OneNote-om, ale veríme, že nejaká aplikácia pre Windows pribudne, aby bolo možné pracovať aj v natívnom formáte tohto poznámkového bloku. Takže skúsim, čo s tým. Môžem si vybrať šablóny, potom k dispozícii sú aj vrstvy na prekrývanie. No a aktivujem funkciu prevedenie na text. Tu sa mi vidíte výsledok, že v celku to funguje spoľahlivo a pravdepodobne to má nejaké učenie, takže by sa to naučilo na váš rukopis. No a čo sa týka možnosti zdieľania, môžete to uložiť na disk Google, poslať mailom, prípadne s tým ďalej pracovať v kancelárskom balíku, ktorý je kompatibilný s Officeom. Ja si zvolím formát exportu v PDF na disk Google, takže dostanem v podstate to, čo som si nakreslil a napísal, takže potom to môžem používať na iných platformách, napríklad nákres si vložiť do Wordu a podobne. Uložiť môžem samozrejme aj rozpoznaný text a ďalej s ním pracovať, čiže skutočne je to hardverovo veľmi vydarené zariadenie. Do základnej ponuky sa dostanem dotykom alebo teda takým gestom spodnej časti obrazovky, prípadne gestom smerom nahor si môžem zobraziť aktuálne spustené aplikácie. Vyzerá to na Android tuším 11 a doplnenú o používateľské nadstavbu VPS, Office, Mail, mailový klient, kalendár, kalkulačku, hodiny.
Takže v podstate taká základná funkcionalita. Nie je možné tam priamo inštalovať aplikácie z Google Play, ale nainštalujete to cez sideloading, čiže stiahnete si súbor APK, čiže takýmto spôsobom tam môžete nainštalovať ďalšie aplikácie. To je pohľad napríklad na kalkulačku, ktorá sa dá prepínať medzi klasickým jednoduchým formátom a vedeckou kalkulačkou, ktorá má goniometrické funkcie. Takže je tu aj čítačka na elektronické knihy. Môžete si ich priamo nahrávať alebo nakupovať z ich ponuky. A taktiež samozrejme môžete tam vo vhodnom formáte kopírovať knihy, ktoré máte nakúpené. Čiže len tak pohľad na knihu, ktorá tam, jednu z kníh, ktorá tam bola v ponuke, čiže v podstate, ako upozorním, nie je to čítačka, primárne je to zápisník, ale celkom fajn napríklad na dovolenke, keď chcete si zaznamenávať nejaké zápisky a popri tom si prečítať nejakú elektronickú knihu. Je tam aj správca súborov, kde si môžete v podstate pozrieť adresárovú štruktúru vnútorného ukladacieho priestoru. Tie priečinky sú rovnaké ako pre Android, čiže dokumenty nájdete v adresári public, my device a notebook, no a tie jednotlivé poznámkové bloky sú v priečinkoch a je tam súbor JSON a potom ďalšie súbory PNG, obrázky, text a podobne. Čiže v podstate je to niečo ako tá malá stránka, len je to samostatný formát, takže skutočne čakám na nejakú aplikáciu, ktorá bude pre ostatné platformy, kde sa to bude dať zobrazovať, pretože tu napríklad dá sa zobraziť text, toto je text tých poznámok, čo som si robil scenár na video pre Arduino R4, čiže za mňa veľmi praktická záležitosť, pretože som naučený písať a kresliť si na klasicky na papier, čiže takýmto spôsobom by som si svoje poznámky uchovával, takže čo sa týka písania a kreslenia, je to úplne super. No a celkom dobre sú vyriešené aj možnosti potom exportu a uchovávania tých poznámkových blokov.